Čauko, zdravím ťa z Malého Brda a dneska si dáme trail Blizzard. Začína kúsok tuto od Modrého zamatu, ale musíme ísť kúsok naľavo. A už tu je možné badať, že bude tu veľa koreňov, veľa kameňov, ale aj rýchlych úzkých pasáží, ako toto lesíčko. Prelet cez cestu. Do takej úzičkej lúčnej pasáže, kde sa naberá fakt veľká rýchlosť. Fakt to tu pekne sviští. V tejto vysokej tráve je to celkom zábava triafať. Nevidím, kam trail presne ide. Vchádzame do prvého lesa. Prvé väčšie korene. To si nadchádzam, idem to spodkom, dá sa to samozrejme aj inak. Tu zase snažím vrchom, naopak. Tu musím zastať, lebo sa mi rozopol chránič na nohe. Dobre, poďme ďalej. Tu je taký výjazdík rovno do kameňov. Koreňová pasáž. Dnes to inak extrémne šmíka. Je to také zvláštne oslízle. Naozaj toto miesto nebolo nič príjemné. Aj tu sa dá oddychnúť, ale ideme ďalej do ďalšej lesnej pasáže s množstvom koreňov. Ktorá nie je až taká strmá, ale pekná jazdivá, pekné zákrutky cez korene. Na týchto koreňoch to proste treba nechať ísť. No opäť križujeme. Pokračujem ďalej. Opäť strašne slízká kamenná pasáž. Lávočka. A do kameňov. Čauko.
opäť krásna lesná endurová pasáž. Tu keď sa chytí flow, je to fakt pohoda. Pozor, kameň. Hej. Lávočka pekná. A tu je také príjemné odpočinkové miesto. Ja si trošku oddychnem pred pokračovaním. Čaká nás toho ešte celkom dosť. Vchádzame do pasáže, ktorá je vizuálne iná oproti minulosti, kedy si tu boli také vysoké stromy. Teraz je to takáto otvorená endurko rovina. A celkovo táto časť ako keby sa stala takou ušou, dosť zarástla. A opticky tá stopa sa vyberá o niečo ťažšie. No a tu vchádzame už do takej asi technicky najťažšej časti Blizzardu. Tu si musíme trošku prišlapnúť. No, je to endurko so všetkým, čo k tomu patrí. Aj s troškou šlapania. A opäť veľké korene. No a prichádzame k takomu asi najdôležitejšiemu miestu. Ja to idem dnes takto správa. Je tam aj celkom pekná stopa zľava. Ja som sa to kedysi dávno naučil jazdiť takto a už to proste idem takto. I keď je to možno trošku zložitejšie. Koreňová pasáž. Lásko dokonca. Opäť korene. Miesto, ktoré je náročné najmä na ruky. Idem vrchom. No a prichádzame do záverečnej časti, ktorá je suverénne najrýchlejšia. Ak nerátame tú lúčnú pasáž. Kokos. Blátko riadne som chytil. Riadne zatlačajú tie kolpenky. Extra. To bol Blizzard. Ďakujem ti krásne, ak si dopozerala až sem. Vidíme sa niekedy na budúce. Čauko, serus.